Super. Chtěl bych se vás začít poprosit o trošku spolupráce a chtěl bych se vás pýtat, kdo publiku programujete? Jedno, či v práci, doma, v škole, super většina, tak to se vám bude páčit tato přednáška. Prosím, ještě kdo programujete v Java? Jo, dobrý, asi polovica. A ještě nekončíme, kdo jste někdy viděli tuto obrazovku? Jira. Super. A posledná otázka, kdo poznáte nástroj Doodle? Jo, super, máme tu 10-15 lidí. Tak, děkuji, že jste mi takto představili, je to na mě. Pocházím z Košic, tuto konferenci jsme povýšili tímto na mezinárodnu. A přestěhoval jsem se asi před 6-7 rokmi do Brna. Musel jsem bohužel opustit pírohy a halušky, ale každopádně v Brně jsem začal působit v svém prvom serióznom zaměstnaní, kde jsem vyvíjel a vyvíjel projekty postavené na platforme Liferay. Neskôr jsem se presunul do společnosti Moro Systems, kde působím v rovnaké roli, respektive v podobné roli, ale vyvíjám primárně nad platformou Atlassian, o které dnes budeme rozprávat. Side note, vzpomínám, že pracujem v Brně, každopádně Moro Systems jako také je, má pobočky aj na Slovensku, v Prahe a také v Hradci na UAS. Dneska si pozrieme pre tých, ktorí nevedeli, pretože dnešní sa hlásili, čo sú nástroje Jira a Doodle. A taktiež potom budeme pokračovať do nejakého hlubšieho, pozrite sa na to, ako sa vyvíja na to vlastne na platformu. A už v nadpise som vám slúbil nejaký milión, k tomu sa dostaneme na konci tej prednášky. Začneme teda predstavením samotných aplikácií. Začneme u spoločnosti Atlassian. Ide o skalskú spoločnosť, ktorá na sebe ponúka množstvo softvéru. Najznámejším je asi práve Jira, na ktorú som sa vás pýtal. Úplne v skratke, pre tých, ktorí to nepoznajú, ide o systém pre zadávanie úkolov. To znamená, že tie úkoly majú nejakého riešiteľa, majú nejaký due date, dokedy musí byť dokončené, summary toho, čo sa v rámci nich musí urobiť. Možno poznáte z iných jazykov konkurentov, ako sú Redmine, Bugzilla, Newtrack. Tieto tásky, ktoré máte v Jire, vlastne podliehajú nejakému workflow, píšete si s kolegami, posúvate ten stav niekde ďalej, organizujete svoju prácu na agilných boardoch, kreujete releasy a v neposlednej rade v Jire trackujete čas. Trackovanie času je jeden z najčastejších use caseov práce s Jirou. Každopádne nerobí to každá firma. Nie každá firma vyžaduje od svojich zamestnancov, aby presne povedali, že teraz som 20 minút strávil na bugfixingu tohto tásku. Každopádne množstvo firiem, s ktorými som sa ja stretol, to práve vyžadujú a bude to aj náplňou našej dnešnej aplikácie, ktorú si spolu nakodíme. Budeme riešiť tento use case vykazovania. Taká zaujímavosť zo sveta Atlassianu, možno keď sa pohybujete v Českej republike, tak najčastejšie sa stretávate s tým, že to používajú IT firmy. Každopádne, čo sa týka nejakých globálnych štatistík, tak Atlassian praví, že približne 50% celkových zákazníkov. Neviem, čo s tým úplne urobiť, aby to nebola tá... Haló, haló? Teraz ma asi nepočul za svoju vec. Počuťa? Super, díky. Tak, takže Atlassian praví, 50% našich zákazníkov sú spoločnosti mimo IT, sú to právnici, sú to marketingové týmy, nie je to fakt ako vec, ktorá by sa týkala čisto ITákov. Ďalšie nástroje, ktoré môžete Atlassianu poznať, Confluence, Bitbucket, čerstvo, začiatkom tohto roku došlo k akvizícii Trella. A ja som túto prednášku už raz robil v Brne a vtedy ešte patril Hipchat a Stripe z rodiny Atlassianu. Zase nejaká možno zaujímavosť, počas tohto leta sa Atlassian dohodol so Slackom. To možno poznáte Slack? Pravím si, že? Super, tak. Slack vyhral, takže keď ho máte radi, tak sa tešte. Messengerové nástroje od Atlassianu vlastne museli boli upozadené a Atlassian sa bude primárne fokusovať na to, aby bol podporoval Slack naprieč celým svojim portfóliom produktov. Poďme k Doodle. Doodle je time trackingová služba, funguje v podstate na tom princípe, má teda aplikácie, má pre rôzne desktopové zariadenia, pre rôzne operačné systémy na telefónoch, všetko, čo si viete predstaviť. Každopádne v úplnej skratke slúži k tomu, že ráno prídem do práce, pustím si timer a idem na stand-up. A teraz po stand-upe sa vrátim ku stolu, prepnem si timer, to prepnutie z toho je názov vlastne Doodle,
na to, že idem vyvíjať, vyvíjam na jednom tasku, príde kolega, chce po mne nejaké code review, urobím code review, tak to si prepínam počas dňa timer, až na konci dňa presne vidím, koľko som odpracoval a na akých taskoch, čomu som sa venoval. Super, to by sme mali ku predstaveniu jednotlivých nástrojov, s ktorými sa dneska budeme v prednáške stretávať. A teraz sa pozrieme na samostatný vývoj. Tí, ktorí možno ste aj používali niektoré z tých nástrojov, napríklad Jira, tak si môžete povedať, že sú pomerne pokročilé. Už si neviete možno predstaviť, čo ďalej by ste mohli od nich vyžadovať. Takže aká je tá motivácia písať nejaké ďalšie pluginy, nejaké produkty nad Jira? Ukážem vám to na niektorých produktoch, ktoré máme. Začneme úplne jednoduchým. Jira, ktorú poznáte, viete, že sa zobrazuje čas v nej, buď relatívne, to znamená, čo sa stalo pred 3 hodinami, alebo absolútne, to znamená, čo sa stalo 5.2. o 4. ráno. Môžeme využiť nejaký jeden extension point, ktorý nám Atlassian dáva, rozšíriť ho a umožniť každému užívateľovi vybrať si, či chce jeden pohľad, alebo druhý, prípadne oba za raz. Pokročilejšia aplikácia, use case. Máte zákazníka, ten už je to veľká spoločnosť, chce pracovať vo vlastnej Jire, zároveň mu dodávate nejakú dodávku. Teraz potrebujete sa nejako synchronizovať a ani jedna strana chce ustúpiť, v ktorej Jire budete pracovať. Môžete využiť J2J Issue Sync, nejaký nástroj na to, aby si tie dve Jiry prepojili. Posledná ukážka, dôvod, prečo vám vlastne ukazujem tieto aplikácie, možno ste si všimli, je to, že idem od najjednoduchšie po najkomplikovanejšie. A povedal by som, že to spektrum končí fakt niekde, ako je aplikácia Amethyst, to znamená, že mám fakt veľkú aplikáciu, ktorá je svojím spôsobom úplne samostatná, ide o aplikáciu pre riadenie projektov, projektový management, ono to vlastne bude aj potom poznať z tých jednotlivých screenshotov, ktoré tam ešte ukážem. Každopádne, to čo vidíte, už nie je nejaká obrazovka Jira, ktorá je rozšírená. Je to samostatná obrazovka napísaná v Reacte. Jira využíva len ako platformu, využíva z nej užívateľov, využíva z nej workflows, issuečka, ale aplikácia ako taká by sa mohla zobrať a nasadiť na úplne iný nástroj po nejakej vývojárskej úprave. Takže len nejaké obrazovky, aby ste fakt videli, že to je samostatná aplikácia s viacermi obrazovkami, napríklad na definíciu projektových tímov, riadenie alokácií a tak ďalej, tak ďalej. Takže to spektrum toho, čo môžete vyvíjať na Atlassianom, je fakt široké. Okrem toho, že sa môžete rozhodnúť, že vyvíjete v podstate produkty pre celý svet, môže si rozhodnúť ktokoľvek, tak si môžete zároveň povedať, že respektíve, on si to možno nepoviete vy, ale príde za vami zákazník a povie, ja mám nejaký veľmi špecifický use case, nenašiel som riešenie, ktoré by bolo na marketplace pre mňa vhodné, chcem, aby si mi to vyvinul pre mňa. Stáva sa to často a aj týmto sa môžete špecializovať. A len v jednom bode spomeniem, rozdiely medzi vývojom nad cloudovým riešením a serverovým riešením Jira sú pomerne veľké, ale už sa to nebude do tejto prednášky, tak vám spomeniem, že to je fakt odlišná vec. A ja budem teraz popisovať prístup vývoja nad serverovými inštanciami, ktoré sú zrovna v Českej republike oveľa populárnejšie ako cloudové. Cloudové sú, a teraz nemyslím cloud, pretože vám to beží niekde v AWS-ku, ale rozdiel je ten, že server si spravujete vy, cloud spravuje za vás Atlassian. A tie cloudové práve skôr vyžujú menšie firmy začínajúce, čo nie je úplne naša cieľovka. Technológie, s ktorými sa stretnete. Ja budem častokrát zamieňať slovíčko Jira a Atlassian. Je to z toho dôvodu, že vývoj naprieč celým týmto portfóliom Atlassian produktov je veľmi podobný. Jira je najrozšírenejšia, najrozširovateľnejšia a má aj najpokročilejšie API. Takže budem hovoriť primárne o Jire, ale všetko, čo poviem, si môžete aplikovať aj na iné produkty. Keď si budete chcieť rozšíriť Confluence, budete z 90% vedieť ako na to, 10% bude odlišný. Takže beží nám na Java, je multiplatformná, rozbiehnete na akékoľvek databáze, enterprise open source, oficiálne podporovaným aplikáčom je len Tomcat. Keby si chceli niečo iného, ľudia na te riešili WebSphere, rozchodili to nejako, bohužiaľ nie je to podporovaný aplikáč. Čo sa týka nejakého stacku, potom pred samotný vývoj, to znamená nie toho, ako tá aplikácia beží, ale ako vy nad ňou vyvíjate, zase môžete vyžiť Java 8, na hackathone kolegovi vyskúšali si napísať plugin v Kotline, nebol s tým problém, fungovalo to bez problémov. A čo je dôležité určite povedať, pretože je to v podstate jadro toho vývoja nad Jirou, je OSGI. Zase poprosím o trošku hlasovania, OSGI. Super, 4 roky, 5. A OSGI je štandardom,
pre vývoj modulárnych aplikácií, to znamená, že keď ste zvyknutí na nejaký klasický webový vývoj, kde na konci máte barko, má to proste 40 mega, možno ešte, keď je to dobrá aplikácia, to má 40 mega, nasadíte to ako celok, tak OSG je pri princípe o tom, že si namiesto toho vyvinie proste 30 nejakých malých jariek, tie nasadím do nejakého OSG kontajneru a každý môj modul, každý môj bundle vraví, ja vyžadujem od iných takéto služby a naopak takéto služby poskytujem. A v podstate využíva nejakú architektúru mikroservis. A jo. Určite ten kontajner potom za vás rieši to, že vám si to nejakú konzolu, ktorým môžete riediť tie bundle. Každý bundle má svoj nejaký životný cyklus. Má to dobrú podporu pre verzovanie tých balíčkov. Je to štandard zaujímavý, ale nie som si istý, keby som rozbiehal teraz sám projekt na zelenej lúke, že by som sa rozhodol pre OSGI. Každopádne hodne platform na neho prechádza. Napríklad Liferay, ako som už spomínal, tiež prešiel na OSGI štandard. Takže keď chcete vyvíjať pre Liferay, musíte sa ho naučiť. Čo je dôležité povedať ako posledný bod, veľmi sa nekamaráti s tradičnými frameworkami. Neskôr v prednáške si ukážem, čo tým myslím. Rýchly prelet, to nie je žiadna raketová veda. Atlassian chcel práve ľuďom, ktorí prichádzajú z klasického prostredia vývoja nad Javou, uľahčiť prácu s OSGI. OSGI má vlastný dependency management. To znamená, že nevytvárate beamy, ale vytvárate nejaké OSGI komponenty. Tie potom spolu musia nejako komunikovať. Na to, aby toto transition ako keby podporil, tak vyvinul vlastnú knižničku Spring Scanner, ktorá ten OSGI trošku ohýba, umožňuje vám použiť springové anotácie pri vývoji nad Jirou. Jo, a potom ten zvyšný stack je v podstate klasický, neviem, prenestovky. Vypichol som hlavne technológie, ktoré si dneska budeme ukazovať. Prerestovky, JAX-ARE štandard, máte tam rôzne extension pointy, ktoré mi vyhovujú, napíšete si servlet, na frontende si môžete zvoliť, čo chcete, ja som tam dal ukážku nejakých pluginov, nejakých frameworkov, ktoré tam môžete dosadiť. Databáza vrstva je zaujímavá, pretože v základe máte knižnicu Active Objects. Ide o hodne archaický kúsok. Zdá sa mi, že nikdy nedošlo ku major release tej knižnice. Posledná bola vo verzii 0.9 a potom ju Atlassian prebral a nedá sa povedať, že aktívne vyvíjal, ale urobil tam ešte pár nejakých bugfixov, pár nejakých ďalších releaseov. Každopádne, keď si predstavíte, že by ste teraz prišli domov a išli si navrhnúť nejaké ORM a napísali si ho, tak asi to, s čím by ste prišli, tak to je v podstate to Active Objects. Ono to moc viac toho nedokáže. Nie je tam podpora pre transakcie, riešia sa tam komplikovanie, nejaké zložené kľúče. Každopádne, máte to základne, máte to zadarmo. Môžete sa rozhodnúť, že si napíšete aplikáciu, ktorá bude mať na backende Hibernate. Ale už vás to bude stať nejaký čas. A tu sa dostávame k tomu, aké sú výhody a nevýhody toho OSGI. Keď chcete mať nejakú knižnicu, s ktorou ste zvyknutí pracovať, v klasickom svete J2E, tak vás to bude stať nejaký čas, napríklad rozbehnúť Hibernate, strávite s tým 5 dní, 7 dní, niečo také. Takže keď budete vyvieť aplikáciu, na ktorú máte 10 dní, tak nebudete 5 dní rozbiehať Hibernate, aby ste tam uložili kľúč a hodnotu. Naopak, keď už budete robiť s niečím väčším, nechcete používať Active Objecty. Možno zase ste sa s tým stretli, možno nie. V mojom okolí to bolo pomerne bežné. Ľudia nevedeli, ako vyslovovať Jiru, názov tohto produktu. Niektorí to nazývali Jaira, niekto Jira. Tak som zisťoval, ako to vlastne je. A oficiálna verzia je, že Jira pochádza z japonského slovíčka pre Godzilla, ktorá sa číta Gojira, takže tak ako to vyslovujem ja, to je pravdepodobne dobré. Ešte by tam mal byť to dlhé i. Tak, a tým sa dostávame ku časti, kedy si budeme trošku kódiť. Ono kódenie ako také by zabralo pomerne dosť času, takže v skutočnosti to bude niečo, čo som už nakódil a pred vami to budem odkomentovať a popisovať, čo sa deje. A nakodíme si jednoduchý plugin, ktorý bude komunikovať obojsmerne medzi Togglom a Jirou. Z Togglu nám bude synchronizovať workloady do Jiry, to znamená, že nejaký vývojár to tiež štvalo, ja som to vymyslel preto, takže ma štvalo každý deň si proste vykazovať. Takže som si napísal aplikáciu, ktorá to robí za mňa. A na druhej strane umožňuje mi riediť samotný Toggle priamo z Jiry. Teraz prichádza najtežšia časť celej prednášky, aby sa to nerozbilo. Vyzerá, že sa to nerozbilo. Super, my začneme v pohode. Nebudem zachádzať do detailov toho, ako vyzerá štruktúra takéto aplikácie. Kto poznáte Java, tak budete rozumieť, prečo to sú nejaké PKG, prečo to je nejaký test.
Každopádně ještě důležité je soubor a proces daný řemenou. Jde o soubor, v kterém se definují moduly. Jo, jinak. Odporučám buzeračný nástroj, a náhodou nepoznáte všechny zkrátky videí, tak si nainstalovat, volá se to... Já vám potom zjistím, jak se to volá. Key Promoter. Ako? Key Promoter. Super, super, díky. A jde o to, že když kliknete na něče, co už má klávesovou zkrátku, tak vám to povie, že jste mali použít. A keď naopak veľakrát klikáte na něče, co nemá klávesovou zkrátku, tak vám to navrhne, že byste si ho mohli založit. Tak, a v základě, já mám všechno zakomentované, jediné, co v tomto soubore mám, je nějaké základné info o mojom plugine. Nějaká ikonka, to, že je dostupný neskôr na marketplace, v akej je verzii. Keď si takýto plugin nasadíme do Jiri, tak budeme mať o ňom záznam, ale sám o sebe nebude nič robiť. Keď chceme, aby začal niečo robiť, musíme si napísať tzv. Modul. My, čo chceme urobiť ako prvé, je v našom užívateľskom menu mať tu na nejakú novú položku, ktorá sa bude volať Togglesync, tak sa volá môj plugin, ktorý vyvíjam. A po kliknutí na ňom sa zobrazí dialogové okno, môžem si vybrať, aké záznamy chcem synchronizovať z Toggle do Jiri. Poďme to teda urobiť. Kde začneme? Ja už viem, ako by som to urobil, ale povedzme, že začínate s vývojom na Jira. A preto odporúčam dokumentáciu. Jira má pomerne dobrú... Jira má super dokumentáciu pre administrátorov, myslím si, z toho, keď môžem porovnovať s inými platformami, na ktorými som vyvíjal a ktorých administráciu som videl. Pre vývojárov má, povedzme, že príjemnú dokumentáciu. A všetko v Jira, čo budete vyvíjať, je modul. Takže my tu vidíme sadu rôznych modulov, ktoré môžeme použiť napríklad na definíciu restového endpointu. Ja už viem, vy by ste šli asi bod po bode, ja už viem, že potrebujem WebItem modul. WebItem modul je v podstate niečo, čo nám pridá linku do nejakého menu. Nebudem prechádzať po jednotlivých property systému, môžete nastaviť, ale dôležité, som si povedal, že je dôležité povedať, že napríklad chcete vyriešiť ikonku, chcete vyriešiť tooltip, Atlassian to už má pokryté, nemusíte si to robiť sami na kolene. Takže poďme na to. Ja mám už predpripravený WebItem. Vravíme mu, že má nejaký unikátny kľúč, to musí mať každý modul. A vravíme, kde je zobrazený. Tu je nejaký magický string, ktorý som si niekedy musel dobrať, a to je opäť samozrejme z dokumentácie. V tomto je Atlassian poriadný a viem si nájsť presne, že keď chcem v užívateľskom profile v prvej sekcii mať niečo uvedené, tak to je pod System User Options Personal. Zadefinujem sa túto sekciu, poviem, ktorý v poradí relatívne ten prvok bude, a opäť nejaká vychytávka, ktorú ponúka Atlassian vývojárom, je napríklad, že chcem, aby to, čo sa mi normálne by zobrazilo na novej stránke, bielej stránke, chcem, aby bolo zobrazené v dialogu. Takže pridám tomu nejakú klasu, trigger dialog, a Atlassian sa postará o to, aby sa to otváralo v dialogu. Táto moja linka smeruje na nejakú akciu. Akcia je pojem z WebWork frameworku. Ide o jednoduché MVCčko, ktoré vlastne sa používa pri vývoji Atlassian pluginov. Mám nejakú klasu. Tá klasa má do-default metódu a tá sa spustí po kliku na link. Robím tu nejakú rozhodovaciu logiku, či je užívateľ prihlásený, či má platnú licenciu. Keď je všetko v poriadku, vraciam nejaké view, konkrétne input. To view nás dostáva späť do Atlassian plugin XML a je naviazané na nejakú šablónu. To znamená, že jo, klasické MVCčko. Mám proste nejakú linku, smerujem ma na nejakú akciu, naplním si model, vrátim view. Poslednú vec, ktorú urobím, bude odkomentovanie resource modulu. A resource modul v podstate nerobí nič iného, než že nám dodá lokalizáciu a povieme mu, v akom súbore v Toggle Jira Properties máme všetky naše hlášky. Teraz dôjde ku nasadeniu aplikácie, hotovo. Keď si refreshneme stránku, tak už by sme v užívateľskom profile mali mať nový link.
Jo, je tu Ghosting, otvorí sa mi dialog, môžem si vybrať časové obdobie, ktoré chcem synchronizovať. A mám tam teda položku Custom Period. Bohužiaľ mi nezobrazí žiadne date picker, ako by som očakával. Nevadí, pozrieme si záznamy za dnešok. No, ale to sú nejaké rozsypané. Nefungujú mi JavaScripty, nefungujú mi CSS. Ako už asi tušíte, JavaScripty a CSS sú opäť len ďalším modulom v Atlassiane. Preto sa definujeme Web Resource modul, ktorému pravíme. Web Resource vlastne robí to, že zgrupí nejakú sadu CSS k JavaScriptov, vyberie nejaký kontext, v rámci ktorého ich má zobraziť, vykoná nejakú transformáciu, preloží napríklad všetky naše hlášky do užívateľského jazyka a ešte umožňuje aj nejakú správu dependencies na úrovni tých resursov. To znamená, že keď mám proste nejakú požiadavku, napríklad potrebujem date picker, zadefinujem si dependencii na date picker a vlastne mi ho dodám. Ešte urobím pár úprav. A to je odkomentovanie restového modulu. Rest modul zase praví. Prejdem ti celú class path, pozriem sa, aké tam máš klasy anotované klasickou JAX-RS anotáciou. Ak ich tam máš, vystavím ich pod nejakým kontextom. A posledné, na čo sa pozrieme, budú Active Objecty. Aspoň uvidíte, čo som myslel tým, ako sa historicky definujú entity, je to nejaký interface, getter, setter. Moc tých ďalších anotácií, ktoré tu môžete použiť, nie je. A napríklad DAO vrstvu si musíte napísať sami. Tam nie je možno, že by to vygeneroval za vás samotný framework, znamená, že ručne si vytváram nejaký objekt, si ten dodajem nejaké premenné, potom si ho ukladám. Dáme nasadzovať svoju aplikáciu a možno vás zaujíma, ako sa nasadzujú aplikácie do Atlassianu, respektíve do nejakého rozdielu nástrojov. Klasicky je tam podpora Premium, vybuildím si aplikáciu, mám Jarko, mohol by som ručne prísť a ručne si ho nahrať cez administráciu pod upload add-on do Jiri, ale ja používam plugin Quick Reload, ktorý to robí za mňa, hlída nejakú moju zložku a vždy, keď sa zmení jej výstup, tak nasadí všetko, čo som urobil priamo do Jiri. Takže užitočná utilitka pre vývoj. Tak, super. Teraz by už všetko malo fungovať bez problémov. Máme tu nejaké date pickere. Máme tu už nejaké okno. Môžem zmeniť issue, na ktoré vykazujem. Dáme si tam len 2 hodiny, pretože som sa 2 hodiny strávil v kuchynke kecaním. Tak, a v momente, keď na proces od all entries, tak sa nám všetky vojlogy dostanú do Jiri. Jednoduchý use case. Možno ste si všimli, že v Atlassian plugin XML nám ešte ostalo pár elementov zakomentovaných. Je to ešte web resource, ktorý pridáva JavaScripty a CSS konkrétne na obrazovku s issuečkom. A dva web panely. To, čo v podstate robia, je práve tá druhá strana synchronizácie, to znamená, že chcem riediť toggle z Jiri. Potom, čo sa mi to úspešne nasadí, uvidíme na každom issuečku, novú sekciu a to, čo by sme klasicky museli robiť z natívnych aplikácií, budeme môcť urobiť z pohodlia Jiri. Vybrať nejaký projekt, začať na neho vykazovať, stopnúť vykazovanie. Premieta sa mi to priamo napríklad do mojej natívnej aplikácie. Tak, to bolo všetko ku užívaniu domu. Vrátime sa späť do prednášky. Takže druhý ventil s mónom.
Super. Tak, nějaké digitálky, které s kterými se stretnete, když budete vyvíjet nad Atlassian nástrojmi. V podstatě je to z začátku Atlassian SDK, co dá online nástrojů, pomocou kterých můžete poslední příkaz dola, například ovládat Maven, je to nějaký webber nad Mavenom, který je nějak špeciálně nakonfigurovaný pre práci s Atlassianom. Máte nějaký príkaz pre základný scaffolding, můžete si vygenerovat nějakou štruktúru vášho Jiroského pluginu, do ktorej budete už len dokoľovať. A tieto dva príkazy nebudete moc používať, keď budete pokročilejší, ale určite to, čo budete používať vždycky, bude príkaz na naštartovanie niektorého z produktov. Veľmi jednoducho, v podstate ekvivalent niečoho ako robí Docker, akorát zabalené v rámci nejakej command line scriptuitky. Nerozbehne sa mi teda kontajner, ale urobí sa to, že sa mi stiahne nejaký produkt, keď to definujem Jiru, vo verzii 7.4.2, otvorím ju, stiahnem ju, spustím ju na nejakom porte. Takže takto napríklad skúšam presne plugin pre prepojenie dvoch Jir, stiahnem si naraz dve, spustím si naraz dve, testujem svoj plugin na viacerých verziách, naspalujem si seba, koľko potrebujem. Quick Reload, ten sme si vlastne už ukazovali jeho výhody počas samotného dema. REST API Browser, zase jednoduchá utilitka, všetky restové endpointy, ktoré existujú buď od samotnej Jiry systémové, alebo z vašich pluginov, alebo z pluginov tretích strán, nájdete takto pekne s UI-kom, ktoré poskytuje dokumentáciu, to je automaticky javadoku vygenerované, to znamená, že to môžete rovno frontendovým vývojárom, ktorí nemusí definovať žiadne ďalšie rozhranie, toto je pre nich to rozhranie. A možná to slúžiť aj ako nejaká jednoduchá testovacia utilita. Nemusím sa prepínať do Postmana, zadám si parametre a na konci vidím výsledok môjho volania. Posledná vec, keď budete začínať s videom napríklad nad Jirou, môžete tam dať databázu ako chcete, ale by default tam pre neprodukčné účely bude H2. Kone sa nedá zvonku nejako prepojiť, pokiaľ sa nespustí v nejakom špeciálnom režime, čo Jira nerobí, tak vám poskytuje nejakú základu DB konzolu, aby ste mohli spúšťať si základné SQL príkazy. Ja som spomínal, že teraz som vám ukázal nejaké výstavky, ktoré sa mi teda vlastne páčia. Spomínal som, že tá podpora pre vývojárov je celkom dobrá. Každopádne nie je všetko rúžové. Napríklad podpora pre samotných zákazníkov je, každý má trošku iný názor. Čo môže hovoriť v neprospech Atlassianu napríklad je, že on umožňuje zákazníkom povedať, čo by chceli nové do Jiry. Nejakú feature, nejaký bugfix. A častokrát sa na túto zmenu implementácia pomerne dlho čaká. Tak taký prelomový bola verzia Jiry 7.6, v ktorej boli naimplementované Priority Schemes a išlo o funkcionalitu, ktorá bola zadaná do tohto verejného trackovacieho nástroja, ešte keď bola Jira v verzii 3.3, takže zákazníci museli čakať 14 rokov na to, než sa reálne niečo, čo chceli pred 14 rokmi, tam dostalo. Takže niekedy si prechádzať najdlhšie existujúce issuečka v verejnej Atlassian Jira je celkom sranda. Tak, ukázali sme si, čo je Jira, ukázali sme sa, ako na ňou vyvíjať pluginy a poďme sa pozrieť teraz na to, ako ich dostať vonku. Budem rozprávať o tých pluginoch, ktoré sú reálne na predaj za peniaze. Nič ma nebraní vyvíjať plugin, ktorý bude zadarmo, ale budem hovoriť o tých, z ktorých môžete niečo zarobiť. Vy v podstate vyvíjete plugin a uverejníte ho a teraz si ľudia môžu povedať, OK, presne niečo také hľadám, idem na Marketplace, na stránky Atlassianom, nájdem si, aké riešenia pre to existujú. Druhá varianta je niečo, čo sa volá UPM, Universal Plugin Manager, je v každej administrácii, každého Atlassian produktu a z toho si administrátor môže napríklad vidieť tým hnutom výhľadom nejaký banner, že je nový plugin, ktorý môže byť zaujímavý. Nainštaluje si to a má v podstate 30 dní zadarmo na to, aby si ho vyskúšal. Po 30 dňoch sa musí rozhodnúť, či ho chce ďalej používať, a áno, musí si ho kúpiť a od vás za to dostáva podporu na jeden rok. Vrátanie nejakých bugfixov a vrátanie supportu. Bugfixov a vrátanie upgradeov nových verzií, ktoré vydáte. Vy si delíte zisk s Atlassianom v podstate 75% do 20%. Musíte niečo zaplatiť Atlassianom za to, že tam máte v tom marketplace aplikáciu. A za tých 25% od Atlassianu máte niekoľko vecí. Zadarmo vám poskytujú licencie na Jiru Confluence. Platíte za to, že vôbec vymyslel niečo ako Atlassian Marketplace. On to vyvíja množstvo platform, Lightframe a tiež Marketplace, ale vôbec nefunguje. Ten Atlassian musím povedať, že funguje fakt dobre.
A například ta placenta vás řeší billing. Řeší za vás to, že posílá faktury zákazníkům, připomíná jim, ak náhodou jim prší licencia. Už jste tu možno byli na přednášce, která byla hlavně druhá před obědem, o tom, jak je těžké rozdělit startup, tak v podstatě můžeme len potvrdit, že vývoj produktů na Atlassian Marketplace nie je ničím jiný. Máte naozaj problém s tím vymyslet tomu názov, napísať tomu celou dokumentáciu pre užívateľov, pre administrátorov, vymyslieť nejaké marketingové údaje, nejaký banner, ktorý potom vám presne vlastne bude niekde zobrazovať. Musíte riešiť, čo tam mám. Jasné, musíte poskytovať nejaký support, k niečomu sa zaviazujete, musíte vystaviť voči tomu nejaký interfejs, ako až môžu ti zákazníci kontaktovať. Potom sa dostanete k tomu, že si musíte vybrať také verzie, kde vy podporujete, takže iného nástroja. Pretože vyberiete príliš úzke, nedostanete na to vaše publikum, ktoré chcete. Vyberiete príliš široké, budete zviazaní na dlhú dobu tým, že musíte supportovať široké spektrum API, ktoré sa často mení. Vytvoriť cenu je kapitola sama o sebe. Sami experimentujeme s tým, aká cenová politika čo spôsobí. A keď si tým všetkým prejdete, tak vám Atlassian musí ešte aplikáciu schváliť. Má na to deklaruje, že nám to má 5 dní, reálne nám to aj s nejakou komunikáciou trvalo mesiac dostať aplikáciu von. Každopádne v rámci týchto dní kontroluje aplikáciu na to, či nemá chyby, či nedegraduje performance a či máte všetko zdokumentované tak, ako by ste mali mať. Poviem vám najprv príbeh iného platíma ako Rodosy. A ten príbeh začína približne pred rokom. Mali sme každopádne už dlhšiu dobu predtým vyvinutý produkt Zima. My sme sa o neho po dobu jedného roku vôbec nestarali. Každopádne, čo nás príjemne prekvapilo bolo, keď sme začiatkom tohto roku sa pozerali a zistili sme, že tento EasyMind tak zarobil milión. Bohužiaľ, toto nebude úplne success story, nemôžeme povedať, že tento hosting zarobil milión, ale môžeme povedať druhý príbeh a to je ten, ako tento hosting vznikol. On vznikol približne v rovnakej dobe, pred tým rokom a my sme si vlastne povedali, on to bol vlastne hekatón, ja som si povedal, ako som spomínal, staré mám vykazovanie, nakoniec si platím, ktorý to bude robiť za mňa. A urobili sme to v podstate v troch ľuďoch, do 24 hodín, sme nakodili plus minus to, čo vidíte. Jo, boli tam nejaké chyby CSS-ka, trebalo niečo ako pofixovať, ale žiadna veľká investícia, to, čo ste videli, bolo nakodené v podstate za jednu noc. A jeden deň. A my sme chceli ísť vonku, každopádne vtedy sme sa dohodli, že stratégia firmy teraz nebude tento rok prilisovať vonku nové pluginy. Tak sme to neurobili. A teraz, keď sme sa zase, vrátim sa o rok dopredu, pozerali na to, chceme sa venovať produktom na marketplace a pozerali sme, ako sa zmenil napríklad trh, čo sa týka Toggle-Simku a zistili sme, že v Nemecku si dva týždne po nás, po našom hekatone, istá firma povedala, že má tiež tento use case a tiež by chceli nakodiť na to produkt. Oni to aj urobili, vydali to vonku a ten produkt dokázal to isté, čo dokáže náš plugin. Nemal nič naviac. A tá success story, ktorú možno povieme práve bohužiaľ tej konkurencie, pretože tá za tento rok získala 500 platiacich zákazníkov a v podstate ja tu mám spomenutú nejakú cenovú politiku, ktorú sme si stanovili, keď sme vychádzali s našim pluginom na trh a konkurencia mala ešte o 10% vyššie. Každopádne, keď sa pozrieme na to, koľko stojí napríklad a len licencia pre 25 užívateľov, u nich stála nejakým tým pádom $250 približne. A asi ho nemusím vravieť, že proste Jiri sú častokrát na softwary použené vo firmách pre stovky, tisícky, v svete aj 10 000 užívateľov. V Českej republike tie 10 000 sú ojedinelé, ale sú. A podľa toho, aká ste veľká Jira, takú veľkú licenciu si musíte kúpiť. Ak by tých 500 platiacich bolo fakt len tie maličké Jiri od 25 užívateľov, tak táto firma si zarobila nejakého 2,8 milióna. Takže jo, je to smutné. Neprišli sme s tým vonku, ale všetci sa z niečoho poučame. A dúfam, že aspoň takto to bolo vidno. Za ako pomerne málo efortu môžete nakodiť akú aplikáciu, ktorá vám kľudne 1, 2, 3 milióny za rok môže zarobiť. Čo sa týka nejakého potenciálu toho trhu ako takého. Atlassian má 85 000 zákazníkov. Neviem čítať čísla za radom, možno poviem, že Marketplace ako taký vznikol v roku 2012, preto začínajú tie štatistiky v tom roku. Za prvé 3 roky existencie si zarobil plus minus toľko isté, ako potom za rok 2016 samotný. Bohužiaľ sa mi nepodarilo nájsť novšie údaje, ako sú tieto. Ale určite môžem povedať z vlastnej skúsenosti, že ten trend je zostupný.
Zase nějaká zajímavost. Co se týká těch úplně nejúspěšnějších vendorů, a teraz se bavíme o tom roku 2015, tak 15 nejúspěšnějších vendorů, kteří byli na tom marketplace, si zarobilo 1 milion dolarů vývojem pluginů. A tím jsme se dostali vlastně na záver. Já doufám, že aj keď vás neoslovil samotný vývoj nad Atlassianom, tak si aspoň z této prednášky odnášate nějaké business povědomí o tom, jak to funguje. Doufám, že jste spoznali, možná si nepoznali nástroje Toggle a Jira, které vám odporučám vyskúšať, já mám fakt rád. Tak jsem se k tomu celému nápadu s pluginem dostal. A pre těch, kteří to oslovilo, chceli by si nakonec nějaký plugin, či už pre své vlastné účely, mají nějaký use case, který o své firme vidí, alebo chcú presne preraziť na marketplace, tak určite to vyskúšajte. Ten trh je, nie je nový, ale je tam ešte hodne veľa medzier. Dá sa nájsť fakt ako hodne produktov, hodne nápadov, ktoré keď budete mať ten čas a budete chcieť do toho ten svoj čas zainvestovať, tak môžete vydať a ten milión tam na vás môže niekde čakať. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte nejaké otázky, tak teraz je čas. Tak jo, tak super, tak děkujeme.